Informatika 2.0 je modulárna, čiže vy si vyberáte témy, ktoré sú relevantné pre vašich žiakov. Podobne, ak máte vlastne overené materiály, tak kľudne s nimi pokračujte a vlastne siahnete po plánoch od nás, ktorých možno nie ste až tak doma, alebo nemáte ich sami spracované. Tiež záleží aj od vášho, alebo teda vybavenia, hardwareového vybavenia na vašej škole. V Informatike 2.0 sa tiež snažíme spolupracovať s najlepšími na Slovensku, čiže s rôznymi odborníkmi v danej téme. Keďže nemá zmysel vymýšľať koleso, tak sme oslovili rôznych odborníkov v daných témach, ktorí nám dali svoje know-how alebo vhľad do danej témy a my sme teda využili naše skúsenosti z učení. Ako som už spomínala, plány hodín sú roztriedené do modulov a pokrývajú štátny vzdelávací program. A ak to môžete vidieť aj na tejto vizualizácii, kde je vlastne 33 hodín v každom ročníku roztriedených do konkrétnych tém alebo teda modulov. Takisto sme zapracovali, alebo teda spracovali pre vás aj tematicko-výchovné vzdelávacie plány pre jednotlivé ročníky, ktoré si môžete stiahnuť aj vo forme pre EduPage. V rámci nášho projektu sme vytvorili aj plány nad rámec stanoveného počtu hodín informatiky. Vytvorili sme teda v spolupráci s odborníkmi v určitej téme moduly, ako sú BBC mikrobity, YouTube, práca s dátami alebo tému psychológia a šikana. Napríklad tému osobnej digitálnej bezpečnosti sme vytvorili v spolupráci s iniciatívou IPčko. Zaoberáme sa v nej teda témami, ako je kyberšikanovanie, bezpečnosť na sociálnych sieťach, hoaxy a duševným zdravím. Možno niektorí aj túto iniciatívu poznáte. Ide o profesionálnych psychológov, ktorí poskytujú poradenstvo, psychologické poradenstvo cez online kanály a venujú sa hlavne práci s mládežou. Taktiež sme rozšírili naše portfólio o obsah pre stredné školy a pre základné školy s vysokým percentom detí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Minulý školský rok prebehla tiež aktualizácia základoškolských materiálov, počas ktorej sme sa zamerali na teda lepšiu čitateľnosť, úpravu obrázkov, animácií, videí a taktiež ich odkazov. Tiež sme v prípade potreby upravili aj obsah daného plánu hodiny, použili nové, aktuálnejšie, viac dostupné programy, nejaké digitálne nástroje. Pridali audiovizuálne prvky, akým je napríklad Kahoot, ktorý sa často využíva napríklad na tvorbu kvízov a veľmi sa nám osvedčil pri výučbe detí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Pridali sme tiež zoznam kľúčových slov a snažili sa teda o zjednotenie odborných termínov skrz naše materiály. V Informatike 2.0 taktiež sa snažíme o rozširovanie nejakého nášho portfólia a podporu teda komunity učiteľov a rozvíjanie ďalších digitálnych zručností učiteľov cez nejaké vzdelávacie programy, o čom sa teda dozviete neskôr v ďalších videách.